Zostáva 7 týždňov do súťaže v kategórii Bikini Fitness. Po uplynulých 2 týždňoch nastávajú zmeny. Moja váha je aktuálne 52,35 kg. A úprimne, už to začína byť oveľa náročnejšie. Od posledného videa som schudla približne 550 gramov. Kalórie ušli o čosi nižšie a s energiou je to deň za dňom náročnejšie. A čo sa týka jedla, máme menší update. Ako som vám v poslednom videu spomínala, že minulú prípravu som celý čas raňajkovala vaječné bielka a vajíčka, tak po novom sme späť ku dňom, takže asi začína prituhovať. Každopádne, taká story, pár dní dozadu som trénerovi posielala ráno check-in. On mi teda až večer odpísal, ale bolo 8:45 večer. A cinkla mi správa, že od ďalšieho dňa bude mať na raňajky vajíčka a vaječné bielka, že kaša s tým mandlovým maslom sa úplne vyhadzuje a proste bude to nahradené bielkami. Čo samozrejme by nebol problém, lenže tým, že bolo 8:45 večer a ja som nemala doma absolútne ani vajíčka, už vôbec nie vaječné bielka, tak som sa musela rýchlo pobaliť, pretože som zistila, že makro je iba do 9. A bola som ešte rýchlo na nákupe, pretože to není, že by som ďalší deň potiahla na tých istých raňajkách, ako som bola zvyknutá, proste treba tie zmeny robiť okamžite. Takže našťastie to napísala ešte v celkom dobrom čase. No a prečo som išla do makra? Pretože makro je jediné, o ktorom teda aspoň viem, že tie vaječné bielka majú ako pravidelný sortiment. O žiadnom inom supermarkete neviem, ktorý by tieto vaječné bielka viedol. Ak náhodou o nejakom viete, tak mi kľudne dajte vedieť dolu do komentára. Aspoň sa rada inšpirujem. Každopádne, takto vyzerajú aktuálne moje raňajky. Robím si ich tak, že mám teda 300 g vaječných bielkov. Tie si zapekám v mikrovlnke v myštičke. Pečiem to asi cca 8 minút, nech je to také úplne hutné. Vajíčka si robím na mäkko a zase jem každú z tých vecí zvlášť. S tým, že na tie vaječné bielka si dávam ešte takúto cibulku. Sušená cibula, taká granulovaná. Strašne mi to s tým chutí. Samozrejme to osolím. Potom to jedlo zjem zvlášť, teda každé vajíčko samostatne. Aby to zase pôsobilo, že je toho jedla viacej. Keďže už ten hlad začína byť citeľný. Už koľkokrát sa aj ráno zobudím s tým, že som mega hladná a nemôžem sa dočkať raňajok. Ale tejto zmene sa viac menej teším a som za ňu rada, pretože ako pozitívum beriem to, že som zistila, že tieto suroviny ma dokážu zasytiť na oveľa dlhšiu dobu ako tá kaša predtým. Čo beriem ale trošku ako negatívum je, že v raňajkách nemám už absolútne žiadne sacharidy. Prvé sacharidy do seba dostávam cca až okolo 9:10 hodiny. A poviem vám, že do tej doby sa cítim totálne bez energie. Po prvom dni, ako mi tréner zmenil teda ten jedálniček, ako som už nabehla na tie bielka, na druhé ráno som sa cítila totálne vybitá, bez energie, nervózna, ale potom sa to už zastabilizovalo, už je to v kľude, už si na to moje telo zvyklo. Raňajky rovná sa žiadne sacharidy. Myslím si, že teraz sa začína lámať celá príprava. Už to nie je len o tom, aby som dodržala jedlo, aby som odtrénovala, ale už to začína byť o tom, aby som vydržala každý jeden deň robiť presne to, čo mám. Takú najväčšiu zmenu začínam pociťovať hlavne na svojej psychike, keďže začínajú prichádzať dni, kedy som len tak bezdôvodne nervózna. Proste to príde z ničoho nič. Občas sama nechápem, čo sa to začína diať. Ale je to normálne. Tým, že je menej jedla, celkovo menej sacharidov, tá energia do toho dňa postupne klesá. No ale tým sa zase dostávame k celému môjmu spánkovému režimu. Je potreba ho naozaj zlepšiť a skvalitniť. Je nereálne, aby som celý deň fungovala po 5 alebo 5,5 hodinách spánku. Už to zvyšujem aspoň na takých 6-7, čo sa mi už celkom darí prevažnú časť týždňa, keďže už som aj od trénera dostala 2 varovné správy, aby som zlepšila svoj spánok, aby som spala viac. Ako náhle spím cez víkend viac, je to znateľné aj na tej forme, aj na váhe, je tam oveľa výraznejší váhový úbytok, tá forma sa celkovo uberá lepším smerom. Čo sa týka tej psychiky a energie a celkovo nálady, tak ponovom začínam zaraďovať to, že prevažnú časť dňa, keď som teda mimo prácu, tak nosím slúchatka. Aj ráno po kardiu,
keď si chystám raňajky, keď raňajkujem, non-stop potrebujem mať nejakú izoláciu od okolitého sveta. Ja viem, že to znie možno blbo a že to veľa ľudí nepochopí, ale ja sa reálne začínam cítiť občas ako autista. Tým nechcem nijak toto zosmiešňovať autistov alebo podobne, ale viem, že aj oni majú takú potrebu byť izolovaní od toho sveta, aby čo najmenej vnímali ten vonkajší ruch. No a ja to práve začínam na sebe tiež pociťovať, že potrebujem mať tie slúchadká. Ja si púšťam podcasty, v kľudíku si fungujem a tak toto je. Toto je realita. Zbytok jedálničku sa zatiaľ nijak nemení. Zmenili sa teda iba tie raňajky. No a nie, stále mi to kura s rýžou nijak nevadí. Stále to milujem. A milujem si do toho dávať aj tie makadamové oriešky. Ja už idem domov z tréningu, ale poviem vám úprimne, že celé 2 týždne som so sebou na tréningy nosila kameru a normálne ani jeden tréning som sa nevedela odhodlať k tomu, aby som vám z neho niečo natočila. Proste celé 2 týždne som na tréningoch bojovala s únavou a bola som rada, že som vôbec vedela odcvičiť tie tréningy a dať do nich čo najviac energie sa dalo, ale proste už viac energie mi neostávalo na to, aby som ešte aj natáčala. Čo tak pozorujem, tak celkovo počas tých tréningov ma to strašne obťažuje, keď mám stále nastavovať tripod a stále to premiesňovať a neviem čo, plus ešte hlavne to nastavovať tak, aby tam neboli moc ľudia, tak to zabera strašne veľa času. Teraz sa potrebujem najviac fokusovať na to, aby som do tých tréningov dala všetko. A budem úprimná, poviem to tak, ako to je, lebo ja nechcem pridávať niečo, čo bude estetík a bude to hrané, že teraz len schválne kvôli tomu niečo natočím, len aby to tam bolo. A nie, proste poviem to tak, jak to je. Nebola na to energia, takže v tomto dieli nič z tréningu neuvidíte. No a nič, takže v tréningoch to začína byť ťažšie. Je fakt ťažké sústrediť sa na tie dané série, dostať sa hlavou do tých svalov, aby som to dokázala poriadne zapojiť. Je to čoraz náročnejšie. Už menej tých sacharidov, tak je to citeľné aj na tých tréningoch. Za 2 týždne sa dozviete, prečo som si spravila takéto nechtíky, čo ma za chvíľočku čaká, takže vám poviem len jedno, čaká vás prekvapenie a mňa viac menej tiež. Takže to už by bolo na dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčila aj táto forma takého kratšieho updateu, ale proste takáto je realita aktuálne a povedala som, že budem nahrávať realitu, ako sa reálne cítim a čo ako prebieha, takže aj toto video do tohto kontentu patrí. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál a my sa vidíme za 2 týždne.